Máme takú prijímaciu sálu, keď sem chodia ľudia, dole si ich otestujeme, lebo sem idú vlastne hore iba ľudia, ktorí sú neni pozitívni na COVID. Musia prejsť COVIDovým testom, potom vždy prídu sem, už majú skontrolované pasy, majú pridelené čísla posteli, prídu sem a potom si ich rozoberajú dobrovoľníci a hovoríme, čo všetko pre nich môžeme spraviť. Dokážeme vybaviť cestu zadarmo, víza, poskytneme im hygienické potreby, čokoľvek, čo potrebujú. Keď sú po dlhej ceste, väčšinou to je tak, že aj tak na chvíľu idú spať, vyrelaxujú sa a potom na chvíľu vlastne riešime veci. A potom ich vlastne presúvame ku posteliam, ktoré sú oddelené. Môžete sa ich pozrieť s vami. To vlastne začína tá ubytovacie časť, tam máme sklad, kde nám poskytujú ľudia veci, nejaké hygienické oblečenie, deky. Čiže dobrovoľníci môžu doniesť. Áno, aj keď donesú, zaradíme to a potom máme ešte zvlášť solo sklady, toto je taký vlastne ako hlavný sklad, ktorý sa môžete ísť pozrieť do vnútra, dobrovoľníci práci, príde to. Aha. Super, dobre. Dobre. Začína ubytovacia časť. Je to vlastne akoby do takého kruhu. Každá posteľ má svoje číslo, má svoj priestor. Máme rôzne veľkosti posteli od 90 do 180. Záleží, či príde mamička s deťmi, alebo iba pár. Podľa toho ich ukladáme. Máme tu postielky. A väčšinou teda máte, predpokladám, máme s deťmi. Väčšinou sú to mami s deťmi. Napríklad včera prišiel starší pán, ktorý mal 3 deti a našli v Martine vedľa cesty už vyčerpaných. Takže ich zobrali a doniesli ich sem a už my sme im tu pomohli potom. Takže sú tu s nami teraz momentálne. Super, super. A teda kapacita je, ako som čítal, 150 posteli? Áno, máme 150 miest, plus ešte máme dole vyhradené miesta, kde sa nám stalo, že sme mali dvoch pozitívnych a boli s nimi štyria kamaráti, ktorí neboli pozitívni, takže sme ich vyseparovali mimo, ale už sú v poriadku. Áno. Takže... A teda tí pozitívni, pre nich máte zvlášť vyhradené? Áno, majú zvlášť, už majú spravené takéto miesto vlastne, kde majú postele, všetko, nosíme im tam obed, keď potrebujú, alebo im tam donesieme. Majú tam dispozície raňajky a všetky takéto veci. Áno. No a potom tu máme samozrejme ešte kopec študentov, ktorí sú študujú medicínu. Kde? Študovali na Ukrajine, boli to zahraniční chlapci, jasne. A študujú medicínu. Takže sme sa im aj snažili nejak ako pomôcť, že by sme im vybavili, že by mohli doštudovať tu. Rozumiem. Ale sú veľmi zlatí a milí, keď potrebujeme preniesť nejaké veci, vždycky sa zoberie partia 5-6 chalanov a idú nám veľmi ochotne pomôcť. Takže aj pomáhajú, jasne. Takže to je super, že... Niekedy v tých správach na tých hraniciach to vyzerá tak, že sú to ako keby zlí ľudia, ale v skutočnosti fakt idú a pomáhajú aj s ľuďmi, ktorí napríklad prídu, takže... Jasné, jasné. Aká je teraz obsadenosť? My teraz máme voľných nejakých 55 asi posteli. Teraz momentálne sme mali čiže príjem... Čiže takmer 100 ľudí... Áno, teraz sme mali príjem nejakých 17 ľudí, tak ešte asi o to budeme mať menej. Ale ako zase... To... Niektorí prichádzajú, odchádzajú, oni sa vyspia, niektorí sú, chcú zostať stálo a niektorí to majú ako prechodné miesto. Mali sme tu pakistanskú pani, pre ktorú ich krajina vyslovene iba chceli, aby sme ich previezli na českú stranu. Áno. A tam si pre nich prišli, vybavili im víza a ich krajina im poslala lietadlo, kde mohli zadarmo nastúpiť a odviesť sa do svojej krajiny. Jasne, jasne. Takže tu boli zo 2-3 dní a zase išli preč. A keď máme rodinu s deťmi, ešte že vieme, že chcú zostať, tak čo sú k dispozícii nejakí dobrovoľníci, čo darujú byty zatiaľ do najmu, tak presúvame ich tam, keď máme nejakých takých stálych, že chcú ako zostať. Pomáhame im vybavovať prácu, víza, dávame im slovenské SIM karty, takže aby mali všetko. Dobre, ja to... A svoje maličké deti, úplne že maličké? Také. Máme aj 7-mesačné miminko, aj 9-mesačné, takže úplne ako štuplíci vlastne. A máte aj pre tie mamičky s takýmito malými deťmi napríklad také iné, nejak oddelené, alebo... Áno, napríklad to... tu nám máme... To sú také lože, my to voláme lože, také koje, ktoré sa dajú zavrieť. Tam napríklad sme momentálne dali včera dve pani, pretože máme tu aj dve mačičky a dvoch psíkov. Aha.
Takže tam sme ich dali s mačičkou, aby mačička bola trošku schrausená, tak aby nelietala, takže sú momentálne oni tam. Ale máme aj takéto možnosti, že ich vlastne ako keby odseparujeme, mali trošku väčší kľud. Mm-hmm. Ale oni aj tak sú všetci unavení, takže skôr jasne, prídu, jasne. Pospia si a potom sa riešia nejaké veci. Čo dobrovoľníci? Dobrovoľníci chodia veľa, snažia sa. Na moje prekvapenie aj tí ľudia, ktorí vlastne utečú z tej Ukrajiny a prídu, že chcú pomôcť, tak hlavne títo chlapci, ale aj iní ľudia zapájajú sa. Sami prídu, že chcú pomôcť, umyjú riady alebo niečo. Takže, a potom bežne normálne chodia, aj študenti chodia veľa. Je to pre nich také namáhavé, lebo... Potom vypočkaj. Je to pre nich také namáhavé, lebo... chodia do školy, sú unavení, ale prídu treba aspoň na 3, na 4 hodiny. A niektorí proste potom prídeme od rána a sme tu až do noci, sme vlastne non-stop ťaháme, takže vždy tu máme zdravotníkov, ktorí robia covidové testy, niekto z Červeného kríža, je to vždy. Jasne. Koľko je tu tak tých ľudí dokopy, tých, ktorí sa staráte o... Ono je to také otázne, no večer, keby sme mali veľký príjem, tak musí prísť viacej ľudí hneď naraz. Ale ináč bežne tu tak podľa mňa 5-6 ľudí zostane a cez deň nás je tu o mnoho, mnoho viac. A vy ste dobrovoľnička tiež? Ja som dobrovoľnička tiež. Jasne. A inak pracujete niekde? Alebo... Ja som po trojitej operácii chrbtice a jasne. Iba som na invalidnom dôchodku a nechcela som sedieť doma, mala som potrebu. Vás to oslovilo, hej? Že? Poslali mi to známy, lebo ja som písala asi na 3 charity, nikto sa mi neozval. A toto mi poslal kamarát, že volaj tam, že toto vzniklo, tak som niekde volala a na druhý deň. Aký z toho máte pocit? Prevládajú aké emócie vo vás? Niektorí prídu úplne dezorientovaní, tí ľudia. Napríklad aj dneska prišli dva mladí chlapci, ktorí stratili rodičov. Majú ako 18 ročkov, ale jeden bol taký úplne mimo. A napríklad pána, ktorého sme včera našli, alebo dievčatá ho našli, bol to 69-ročný pán s tromi malými deťmi a našli ho úplne vyčerpaného na 50-ročnom aute pomaly na dvojkovom golfe. Odstaveného vedľa cesty, úplne bol mimo. Takže keď sme videli to auto, na ktorom príde, tak sme sa aj rozplakali pri mne, lebo sme nedokázali pochopiť, ako som prišiel na tom aute. Ale našťastie sú všetci v poriadku, sú tu. Takže človek sa snaží to držať v sebe, ale potom trebárs, keď večer príde človek domov, tak sa tým musel za mňa ubraniť. Lebo sa to tak ako nakombinuje a... Rozumiem. Ale zase pozitívne je to, že niečo také vzniklo a môžete im pomôcť. Že... Áno, je super. Som prekvapená, ako moc veľa ľudí sa zapája. Keď napíšeme, že potrebujeme niečo pre zvieratka, tak z mlsných labiek, ktoré sú v Žiline, prídu ochotne, donesú voditka, misky, jedlo, z T-Mobile nosia SIM karty, aby tí ľudia mali k dispozícii voľné dáta. Takže, a strašne veľa ľudí nosia jedlo, nosia hygienické veci, takže veľa ľudí sa do toho zapája a je to neskutočné, ako sa tí ľudia dokázali spojiť. Spýtať na ten nápad, ktorý ste tu dostali s tým kempom, že ako vám to prišlo teda na rozum, ako ste to zrealizovali? Hej. No, my keď sme sa dozvedeli vlastne vo firme, ako v podstate kolegovia z firmy, že nastala táto situácia, tak prirodzene že človek chce pomôcť a rozmýšľa, ako vie pomôcť. A toto je naša forma pomoci Ukrajine, ktorú sme si vymysleli a myslím si, že to robíme veľmi dobre a efektívne, ale nie je to, že moja zasluha, ale naozaj tu robí, len z mojej firmy tu robilo na tom 20 ľudí. Následne, keď videli iné firmy, čo tu robíme, tak sa v podstate v priebehu toho času pridalo možno 30 dobrovoľníkov. Tieto paravany nám tu pomáhali montovať krosáci napríklad, ktorí sú tiež v tejto budove. Čiže nie, je to zásluha naozaj práce veľa ľudí, ktorí chcú pomôcť. Super, lebo asi je to také ojedinelé na Slovensku, alebo taký pilotný vlastne projekt, ktorý... Že neviem, čo robia ostatní Slováci, lebo my sme tu naozaj zavretí v podstate celý deň. Dneska prvú noc sme sa vyspali, že celú noc s manželkou, lebo už to tu je zabehnuté a dokáže to fungovať bez nás. A, čiže neviem, čo robia ostatní, ale viem, že napríklad sú tu práve túto dobrovoľní hasiči, ktorí nám tých ľudí vozia. A čiže ja som presvedčený, že každý sa snaží prispieť svojou trochou. Niekto poskytne byt a niekto... My sme mali tento priestor voľný k dispozícii jedno po schode, tak sa nám to dalo urobiť. Aj, že... Aké pocity to vo vás vyvoláva? Je to skôr taká, že
radosť, že môžete pomôcť, alebo, alebo také, tak, taký smútok nad osudom tých ľudí? Tak asi nie som jediný, ktorý akože na začiatku to začalo obrovským hnevom na, na to, že tí Rusi zaútočili na tú Ukrajinu. Potom tam bola veľká ambícia im pomôcť. Potom prišiel taký tie prvý zármutok, keď ste videli tie prvé deti, ktoré prišli s rodičmi a uvedomili ste si, že váš syn v tom istom veku teraz ste ho zaviezli do školy a ten to prišiel o všetko aj s rodičmi a vlastne začínajú svoj osud na novo. A momentálne, akože potom prešla taká tá fáza vyčerpania, že tým, že sme sa učili za pochodu, ako to robiť, tak tí ľudia naozaj tu ťahali akože 20-ky. A neboli na to nikdy zvyknutí, lebo my sme boli vlastne skôr takí, že administratívni ľudia, nerobili sme v záchranných zložkách. A teraz sme sa dostali do stavu, že už máme vybudované to zázemie tu, takže už je to také, že by som povedal ukludnenejšie, aj keď stále je to akože veľmi námahavé. A už možno prichádzajú také tie pocity, že máte radosť, keď sa tu prechádzate a vidíte tie deti, ak sa tu hrajú s loptou a naháňajú tu nejakého psíka, ktorého tu má pani. Čiže už máte ten pocit, že už ste pomohli, lebo vidíte tých usmiatých ľudí, ktorí na začiatku vám prídu unavení, vyčerpaní, vystresovaní, zamračení a prejdú dva dni a usmiajú sa na vás a sú... sú tu takou pridanou hodnotou, že začínajú aj pomáhať, že sú tu také panie z Ukrajiny, moslimky, ale povedali, že teraz oni majú pôvod v Kyrgyzstane, tak povedali, že nám spravia takú kyrgyzskú špecialitu, že dneska budeme mať vlastne kyrgyzské jedlo večer, čiže dneska idú variť. Super. Ste pripravení aj na to, že by to mohlo byť dlhodobo? My dúfame, že to nebude dlhodobo, takže strašne sa to... Strašne v to verím a dúfam, že to nebude dlhodobo, ale sme ochotní v prípade, že to bude treba dlhodobo robiť, tak sme pripravení a ochotní to robiť dlhodobo. Ale nikto z nás to nepraje. Akože fakt sme chceli, aby to skončilo a aby sme sa mohli vrátiť my k normálnemu životu. Pravdepodobne oni sa nebudú mať kde vrátiť a budeme musieť vyriešiť niečo dlhodobé, ale ne, určite toto nie je dlhodobý spôsob bývania. Ani život. My zatiaľ tento kemp financujeme celý z vlastných zdrojov, urobili sme otvorený účet, kde príjmame ako keby platby, ktoré chceme používať teda na technické zabezpečenie. To už v podstate je za nami, ale teraz ide tá najväčšia a najproblémovejšia časť, že my potrebujeme prestrávať tých ľudí. Ale my platíme tie náklady dnes. Vláda povedala, že nám toto prefinancuje v budúcnosti, ale to znamená, že my vlastne 3 mesiace budeme musieť vyskladať financovanie strávania týchto ľudí, čo keď budeme mať 300 ľudí, je za 3 mesiace cez 100 000 eur. My samozrejme na to robíme teraz zbierku, z tej zbierky to budeme financovať. Keď nám to vláda zaplatí, tak to posunieme na nejakú ďalšiu zbierku, akože tie peniaze my nechceme pre seba, len potrebujeme prefinancovať to obdobie. Čo ja osobne sa veľmi bojím, je, že ľudia, ktorí si dneska berú tých ľudí domov, nemajú žiadnu podporu momentálne od vlády, budú musieť financovať ich stravovanie a bojím sa prípadne ako keby nevôle toho, že tí ľudia nebudú mať zrazu, sami majú málo, bežní Slováci, a ešte budú musieť prestrávať ďalšieho človeka. Čiže podľa mňa najväčšia priorita pre vládu by mala byť, aj pre mestské časti by mala byť zabezpečiť stravovanie tých ľudí, ale zabezpečiť ho hneď, nie o 3 mesiace, o 2 mesiace. Dneska tí ľudia, ktorí získajú povolenie k pobytu, dostanú sociálne dávky, ale ich potrebujú hneď, nie o mesiac. Lebo jednoducho ten mesiac to niekto musí zaplatiť a jednoducho nenechávate to na tých ľudí, ktorí si ich zobrali domov. Lebo zrazu, keď si uvedomia, že ich budú musieť financovať z vlastných peňazí, tak môže nastať situácia, že tých ľudí nebudú si vedieť dovoliť udržať doma, aj keď v dobrom úmysle ich tam chcú mať. Čiže z trojčlenej rodiny sa zrazu stane 6-7 člená rodina, to sú raz také náklady? No z trojčlenej rodiny sa stane zrazu 7 člená rodina a teraz to sú náklady na stravovanie a to treba dneska zaplatiť, hej, to jedlo treba dneska platiť, nie o mesiac. Čiže podľa mňa tie samosprávy by sa mali primárne sústrediť nie na vzdelávanie a na to, kde budú tie deti chodiť do škôl a do škôlok, treba sa sústrediť na to, že treba najskôr zabezpečiť ten spodok tej maslovej pyramidy a to, aby ľudia mali kde bezpečne bývať a kde sa majú prestravovať. Aj to, že tí Slováci dneska umožnili tým ľuďom bývať u seba, je prejavom šlachetnej slovenskej solidarity, ale to nie je dlhodobo udržateľné. Čiže poprosím vás, že čo sa týka tých mestských častí, miest, obcí,
že vyriešte ubytovanie tých ľudí a stravovanie to necháte na dobrovoľníkov, že vzdelávanie dneska nie je téma. Tí ľudia utekajú pred vojnou, oni potrebujú kde si bývať a potrebujú jedlo, potrebujú dnes a nech to neplatia bežní ľudia. Toto je.